Ahoj, vítej na kanále Flying Emotions a dneska tu máme skoky na této takzvané kokainovke. Sámkov kanál. Budete mať v popisku videa, dajte mu tam odber, like na videa a pekne. A čo ešte ďalej? Na toto video dáme tak 350 lajkov. Poďte 350 lajkov a napíšte do komentáru váš obľúbený trik. Ideme na to. Don't be scared. Tvoje pocity. Moje pocity? Aha. Dobre? Či ani nie? Dobre je málo. Takže dosť dobre. Bolo aj dosť dobre málo. Akože ešte lepšie? Je to ešte lepšie ako dobre. To proste najsám lepšie ako to mohlo byť. Asi by som toto video už ukončil, takže ak sa ti video páči. Díky. Takže toto video z kokainovky takzvanej by som ukončil. Tak ak sa ti video páčilo, zanechaj like. Ak si ešte neprihlásil na odbery kanálu, zanechaj odber. Zdieľaj toto video na Facebooku a čau.